Samura univerzálny nôž z modelovej rady Damaskus, príjemný obal, z vnútornej strany veka celá modelová rada, nôž je v krásnom červenom uložení, ešte je to celé obalené v blistre. Nôž je elegantný, štíhly, dĺžka čepele je 15 cm. Centrálna rezná časť čepele krásne viditeľne oddelená. Ostatné vrstvy dotvárajú celkový dizajn nôža. Spolu s centrálnou časťou ich je 67. Rúčka z gedesiny, nenasiakavý odolný materiál. Petka noža leštená. Rukoveď je dostatočne dlhá. Dobre sa drží. S týmto tvarom a dĺžkou asi najviac používaný nôž v kuchyni.